nepoznáme príbeh toho človeka, Tak. čo prežíva, čo má doma, aké má zdravotné problémy a podobne. Ľuďom s nadváhou alebo tučným ľuďom sa nepatrí povedať, že sú tuční. Alebo nie je im to vhodné. Ako to je pri chudých ľuďoch alebo príliš chudých ľuďoch? Ja si osobne myslím, že ľudia to vnímajú úplne inak a človeku s nadváhou sa človek bojí povedať, že je tučný, ale mám veľa klientiek, ktoré majú nižšiu váhu, sú štíhle, chudé, ale veľakrát im proste aj rodina, aj známi, aj kamaráti fľasnú do tváre, že by sa mali najesť, že by mali pribrať. A ja si myslím, že to je rovnako zlé, ako keď tučnému poviete, že by mal schudnúť. Rovnako to vie raniť. Sú to viac menej tie isté slova, len v opačnom meritku.